Je tu ďalší diel série Nemecky s Jetim, som v kapitole akuzatív. Čítame. Wir lesen. Wir lesen eine Zeitung. Čítame noviny. Nejaké noviny. Ty čítaš nejaké noviny. Du liest eine Zeitung. Wir lesen. My čítame. Ich lese, ja čítam. Ich lese die Zeitung. Čítam tie noviny. Ich lese eine Zeitung. Čítam noviny. Čítaj. Du liest. Liest. Ty čítaš. Oni čítajú noviny. Sie lesen die Zeitung. On číta noviny. Alebo ona. Sie liest eine Zeitung. Eine Zeitung. Du liest. Ty čítaš. Vy čítate noviny. Sie lesen eine Zeitung. Eine Zeitung. Sie lesen. Oni čítajú. Alebo môžete aj vykanie, vy čítate. Sie liest eine Zeitung. Ona číta noviny. Sie liest. A posledné ona číta. Perfektne.